Šla som ku mame, má zdravotné problémy. Napísal mi, nie že pôjdeš pobehať. Chlap komunikuje teraz k žene neistotu, že on sa bojí, že ona ho podvedie tým slovom pobehať. Chápeš, že ho podjebe, lebo on má v sebe neistotu, bojí sa, že ho podjebe tá žena. A tie neistoty už začína pomaličky prenášať do vzťahu. A tým, že to prenáša do vzťahu, si ako keby priťahuje a vytvára si paranoje v hlave, že ona ho napríklad podvádza, že videl tam kamaráta nejakého, neviem, sa stretli na ulici, že čau starý, nazdar, a on už videl tam, že oni sa idú jebať, videl, že ona už ho podvedie, lebo má nevyriešenú minulosť. A tým to prenáša do vzťahu. To nikdy nerob. Vyrieš si minulé vzťahy a potom choď kurva do ďalšieho vzťahu. Aby si kokotiny nepredniesol do toho ďalšieho vzťahu. Chápeš? Neodpísala som, nedvíhala som telefón. Večer som mu povedala, či si uvedomie, čo mi povedal a že sa ma to dotklo. Vravím, tie neistoty, ktoré on má v sebe, prenáša na túto terajšiu ženu. Týmto jeho správaním. A ju to časom vypne. Úplne. Nasypuje do piče. Tento kokot je jak neistý. Nemyslel to tak jasné.